111 a vítajte v ďalšej sérii Farming Simulator 18. Môžeme začať. Minule sme si toto robili, už sme skončili, ale inak sme na mezine. Budeme si musieť zarobiť nejaké to love. Budeme musieť tento traktor pomyť. Neviem, ako sme na tom celkovo s videjkami. Toto je 2 série. Toto bolo už máme dávno urobené. Len treba si pripraviť. Inak sypka máme ešte nejakú. Pom. No tak idem. Krážem, bežíme ako tiví. Ako hobite, napínala scénu. Zakapča to? Nezakapča to. Zakapča to. To je všetko? Aha. Inak to je malovačko, ale to je iba 25. Je to veľa výhodnejšie. Kam to dozieme? Na vlak. To neznašam. Ale nechápem. Ale fakt nechápem jednu zasrtú vec. Série ma toto cení. Tak je to posraté na čisto. Úplne dole. Teda sa kozočka, ňu, žid, akože chápem. Ale nemal som žiadne lovo, tak mne to prišlo do fabriky. Robiť balíky čím skôr a mať zvieratá čím skôr. Ako prvé budeme chovať iba ovce. Kúpime si 2 ovce. Nech sa budú postupne rozmnožovať. Kúpime si 2 krávy a kúpime si 2 svine. To bude stačiť. Bohato. Stačí nám tých 20 000 na tie zvierence. Ten chov. Bohato. Bohato. Ale aj tak. Je to málo. Vezieme repku. Inak aj tak sa pozrieme. Statistics. Nie, ale i tak sa pozrieme pochod. Máme ešte v sile zemiaky, slnečnicu, aj tu, ako sa to hovorí, kukuricu. Aj tak, dobre, že sme posadili toto. Na harbor je teraz momentálne 2722, ale ide to dole. To nič. Ale je to najvyššia cena. Zatiaľ dobrá. Len 4 eurá. No 4 000. Len a keď máme ľudia viac, oni si veľmi strieľajú. Fakt akože, fakt veľmi. To je nejaká blbosť, ne? Čo? Ja neviem. To je celé prdele. A ide sa, peče to. Dáme to. Ale... už to skončil. Budeme chvíľu to robiť. Musíme to chvíľu robiť. Nemáme ani hovno. Ale tu by to mohlo ísť. Neviem. Niečo tu vysekalo. Fú, do bakedy. Aj sa skrátime. Dobrá cena, ale ja sa lepšie chodí tuto. In. Nejaký pár. Áno, nejaký pár. Ideme si cestu. Sme tu. Píp. Dobre. No
4. Zase! Budem si skúsiť to kosenie, ale nechcem robiť zbytočný bordel. Kto bude potom opratovať? Nikto. Kam to dojdeme? No dobre, výborne. Áno, naspäť. Nikdy. Ani naspäť. Ani keby neviem, čo sa stalo. Nikdy. Nie. Smola. Do handicatu. Už sme tu. Čo sa prešli? Len 2. Nejaké to konopné. To pridalo. Neviem sa s tým baviť. A inak mohli by som premyslieť o tom, tu píka. Dá 80. HPčko. Bez toho HP. Dosť. Ešte si vezmeme tu slnečnicu. Tu je. Ísť. Aby nám niečo. Lord tu sika. Veď máme tu niečo. Či? Je tu niečo. Tak prečo nám tu nie je nič? Stá tam nejaké to konopné? Nie. Dávaj. Dobre. Máme to. To je výhodné. Späť. A zase späť. No môžeme ísť a späť. No môžeme späť. Nic z toho. Nič. Tu pracujeme. Kokos. Utekáme, rýchle. Zaparkovať, kapčať, môžeme ísť i hneď. Preč. No, v ďalšom dieli to skúsime naplniť rovno. Takže to dáme. To zle vymeral okolo mňa. Ale nám to pôjde aj tak. A všetko je tu na mňa. Nie. Čo sa tam nejako obchal? Takto. Odparkujeme to. No toto sme... Aké je toto píli? Aké je toto bomba? Celkovo to vidno úplne, aké je to bomba. Teda nejaký zle teraz. Masej. Tak ja sa s vami pre tento diel lúčim a teším sa aj na ďalší diel, takže... Papa, to bol Simic 14.